Čo tam vidíte? Čo sa deje? Vám sa niečo nezdá? Ja to na vás vidím. Zatiaľ nerobíme paniku, pani Majerová. Ale? Čo ale? Dianka, počkaj vonku, prosím ťa. Ale... Choď von, Diana. Dobre, prosím, tak čo sa deje? Ukáž mi to, prosím ťa. Prosím, mohli by ste zavolať môjho manžela? Jasné, jasné. Lucia, prosím, pošli sem pána Majera. Jasné, idem. Dýchajte, dýchajte pomaly. Výdych. Tak, pomaly. Všetko bude dobré. Hani, čo sa stalo? Deje sa niečo? Niečo dobré. Nerobíme paniku, áno? Nerobíme paniku, ale echo ukázalo nepravidelné zhrobnutie septa a časti ľavej komory. A to znamená čo? Povedzte nám to prosím nejak po lopate, aby sme to aj my pochopili. Môže to byť nejaká vrodená chyba, ktorá sa manifestovala počas tehotenstva, keď srdce podáva väčší výkon. Ale takisto to môžu byť ischemické zmeny, zápalové zmeny alebo nejaký novotvar. A aby sme si boli úplne istí a vedeli správne určiť postup liečby, spravíme vám CT-čko. Dobre, ale aby sme si rozumeli, či to bude dobré alebo zle, ja si dieťa si nenechám zobrať, dobre? Neboha, čo sa tu deje, dieťa? Nic, ale ste. Áno, ale tieto otcovské povinnosti sa ma bytostne dotýkajú. Tomáš, choď von. Ale pokojne, nech tu ostane, mne pán doktor vonku veľmi pomohol. Presne. Choď von. Áno. No, ale máte návštevu. Dobre, ja sa vrátim o chvíľku, dobre? Láska. Hani. Ja som musela taký strach, ja strašne bojím. Neboj sa, všetko bude v poriadku, nič nebude. A čo ja? Ja sa bojím o dieťatko. Dobre, dohodneme sa takto. Nikto sa nebude báť. Dobre.